Príjemný, dobrý deň, deti. Máme tu nového pána učiteľa, postavte sa. Pre pána Jana Peter, nie tak. Pán učiteľ vás bude učiť. Čo vy vlastne učíte? Vy ste kto? Samozrejme, že som rasista a každý, kto ma pozná, vám to dosvedčí. A vy teda nie ste ten historik, vy ste ten odborník na špeciálnu výživu a stravu. Ja vám teraz niečo poviem, vegáni, počúvajte ma dobre. Ja som mäsožravec, jem mäso na kila, pijem pol litra zdravého, čerstvého, nepasterizovaného mlieka každý deň. Áno, presne tak, okrem toho má Minko rád aj vajcia. Pre Kristu Máriu Peter, nie také. Praženicu po starom. Momentálne sa mu spravilo trošku nevoľno, tak odbehol na záchod. Nie, potvrdilo si, že si ním. Ale to nevadí, pretože sa aspoň môžete pripraviť na pestovateľské práce a domácu výchovu s Andrejom a telesnú s Rudom. No.